Ibrahim dvíhal ruky, tento križný pas Matúša Kmeťa, no ale tam bolo dobré postavenie. Sulu a krásny pokus z veľkej diaľky Niegoš Kupusovič. Trenčín Vion Zlaté Moravce 3-0. Gólová ozdoba tohto zápasu. Innocentiho center. Opäť Zion Jones, krásne sa zbavil supera, zakončil nádherne. Zion Jones ešte v 90. minúte možno vykresáva iskierku nádeje pre domáci, pretože nastavený čas bude pomerne dlhý. Zion Jones a jeho pekná trefa. Zároveň sa začína aj rohový kop a štandardná situácia z pohľadu hostí. Pišoja zakončiť nedokázal napriamo, ale Jakub Považanec, áno, je to úvodný gol dnešného stretnutia. Banská Bystrica v 56. minúte otvára skóre a exportným spôsobom sa presadil Jakub Považanec. Krásne to trafil, výborný prvý dotyk. Skupiny o titul a znova je na tom lepšie dať. Vitáliš, to je dobrá strela, gól! Ó, aký gól dáva Milan Vitáliš v 19. minúte! Tak by som mu to narátal aj s tým Ružoberkom, možno, že mu to vyšlo na 5. krát, ale vyšlo to tak, že diváci stoja a aplaudujú mu. Strelec, gól! David Strelec v 78. minúte ukázal, čo ukrýva vo svojej lavačke a Filipe si naozaj dlho nulu neudržal. Nádherná strela Davida Strelca.